Československí youtuberi sa v poslednej dobe veľmi dobre rozbehli s ich jedlými alebo vodovými produktmi. Či už je to Tari s jeho jedlými peniazmi, Fizi s jeho Mixa Pixle, alebo Moon s jeho drinkom. Lenže dnes spolu s mojim kamarátom otestujeme, vyskúšame a dáme aj nejaké iné testy. S vodou zvanou Kapka, ktorú vydal Duklok. A teraz ju vydal po všetkých Kauflandoch na celom Slovensku. Dobre, počúvaj, som tu. Bráško, to stojí €39, to je neskutočný cash. Mi to spadlo na zem do piči, ja som jak nesta, fakt. No. No počúvaj ma sem, ty soplak smarkatý. Dúfam, že všetko ide podľa plánu, lebo ak nie... Sebo, už si doma? Jo, mám to tu kúpené. OK, let's go, že to mám. Ale všetko v pohode, hej, lebo volal mi jeden taký človek. Všetko úplne v pohode. OK, čiže máme tu kvapku, hej. Ideme ju otvoriť. A z ktorej strany sa otvára? Je to ako mango. Vyzerá to jak Sprite. Vyzerá To je jak Sprite. presvitné. To je Hej, dosť no. presvitné. Počkaj, ty to sa reálne cestou piješ? Mhm. Mm. No, nie je to bublinkavé, chutí to ako voda. Je. Áno. Fakt to nie je bublinkavé. Fakt Je to nie je celkom bublinkavé. dosť. Akože je to, že jemne sytené. Ja keď SodaStream dáš na minimum. OK, s tým by som súhlasil. Ale že úplne bublinkavé to není, hej. Duklok, pozeraj, čo si spravil, hej. Ty neviem, či to vidíš s sebou, ale ja tam mám akože škrabanec, čiže to je minus dole. Ja sa snažím zistiť, prečo je to prelepené, keď je to doslova to isté. Pozri, to je pre hluchonemých. Dobre, mám to tu, idem to ochutnať. Tu mám kapku. OK. Tu mám ráno kapku. Šatišivé. No povedz. Aha. Také celkom sladké to je. Sladké, ale veď hovoril, že tam nie je ani 7 gramov cukru. Dobre, mám tu ráno kapku, ok. Ne, teraz real shit. Nie, teraz fakt ja som čakal, že to bude sladšie. Koľko toho tam je? 0,7. Tam sú žiadne kalórie, žiaden cukor. 1 nič. gram cukru tam je. 0,7, nie? 0,7. Na zdravie, Sebo. Dobre, ale úprimne. Chutí ti to? Úprimne? Ne, akože fakt mimo videa proste teraz, lebo toto tam asi Hej, pripravujem. celkom, hej. Máme tu Prime a Kapku. Prime je už mŕtvý drink, co nevie, lebo ty už vieš, nie, že skončili. Prime skončil. Úplne, kompletne? Hej, úplne kompletne skončil a Kapka je nový nápoj od Prime. Nebo toto je ten najpopulárnejší Prime, takisto stal 3 €. Lollipop, nie? Či jak sa volalo. Ice Pop. Ne, nechutí to dobre. Teraz ochutám kapku. Dobre, ona je jeden problém. Ty keď si dáš toho tu na, presladené predtým, toho tu, neskutočne horké to je. Potom ako si dal do seba, že 3 denné dávky cukru, toto tu na chutí horko. Ale inač, akože osobne, pre vlastné zdravie, radšej by som pil toto ako toto. Pravda, reálne. Reálne, ak by som katoval, že nebulkujem, tak proste by som pil toto. A mám rád sladké. OK, Sebo. Toto fakt nie je Click Farm. Ja nedokážem prestať piť kvapku. Duko ma preklial. On ma waterboarduje, on ma mučí ako iránskych väzňov. Ale Nie, kámo, toto nie. Alright fam, ľudia dajte like a odber, teším sa, kedy bude Misgo drink, nie? Sebo to má úplne uriti. Dajte jemu like a odber, musel sa obliať. A